Zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja po prvýkrát v tomto roku rokovalo aj prostredníctvom online prenosu, a to priamo z rokovacej sály. Súčasťou programu rokovania bol aj bod Slovo pre verejnosť, v rámci ktorého mohla verejnosť ponovom požiadať krajský parlament o vystúpenie. A o čom rokovali poslanci? Vymenovali riaditeľov nemocníc, zriadili zdravotníckú školu v Prievidzi a venovali sa aj Vážskej cyklomagistrále. Najprv si povedzme, ktoré úseky v kraji si budeme môcť v budúcom roku prejsť aj na bicykli. Zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja dnes schválilo žiadosť o finančné prostriedky z eurofondov, konkrétne z integrovaného regionálneho operačného programu na financovanie jednej časti Vážskej cyklotrasy, konkrétne úseku číslo 2, ktorý má viac ako 21 km. Je to prvýkrát, kedy žiadame v rámci tej 100-kilometrovej Vážskej cyklomagistrály peniaze z eurofondov. Je to úsek z Nového Mesta do Trenčína. Ten celkový investičný náklad je 4,4 milióna eur a z toho Trenčiansky samosprávny kraj bude hradiť teda 5%, čo je necelých tých 220 tisíc eur. V roku 2020 by mal byť hotový tento viac ako 20-kilometrový úsek. Trenčiansky samosprávny kraj od 1. septembra zriaďuje v Prievidzi novú strednú zdravotnícku školu, tretiu vo svojej zriaďovateľskej pôsobnosti. Tá bude sídliť v budove na Vinohradníckej ulici a je vo vlastníctve kraja, ktorá bola pôvodne vyhlásená za prebytočnú a ponúknutá na odpredaj. Je to nová organizácia, ktorá bude zriadená od 1. septembra 2019. A táto organizácia pokrie záujem žiakov o štúdium v zdravotníckych odboroch práve pre okresy Bánovce, Partizánske a Prievidza, kde takýto typ školy doteraz absentoval. Dôležité bolo aj menovanie nových riaditeľov krajských nemocníc. Zastupiteľstvo dnes schválilo troch kandidátov na riaditeľov nemocníc. V dvoch prípadoch Považskej Bystrici a na Myjave sú to lekári, ktorí dlhé roky pôsobili v týchto nemocniciach. V týchto nemocniciach sa zdá, že tie kroky, ktoré robia, a chcem povedať aj nepopulárne opatrenia, čo sa týka aj zmien organizačnej štruktúry, znižovania počtu zamestnancov, ktorí sa nepodielajú teda na poskytovaní tejto zdravotnej starostlivosti, to ide. Čiže na Myjave a Považskej Bystrici to ide a paradoxne Bojnická nemocnica, do ktorej bolo investované najviac finančných prostriedkov, tieto ekonomické kritériá nejakým spôsobom nesplňa, skôr to zadlžovanie sa neznižuje a preto je veľmi dôležité a som veľmi rád, že možno to je aj taká väčšia váha pre toho riaditeľa, ktorý bol dnes volený do nemocnice s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach, že sa pridalo k tomu uzneseniu aj to, že žiada predložiť návrh ozdravného plánu na najbližšie rokovanie zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Čiže tento riaditeľ bude mať aj také požehnanie väčšie zo strany poslancov, pretože sa určite bude jednať aj o niektoré nepopulárne opatrenia, bude sa jednať o zmenu organizačnej štruktúry a ďalších vecí, ktoré treba tejto nemocnici urobiť. A skôr to bývalé vedenie malo teda možno racionálnejšie rozmýšľať o tej organizačnej štruktúre, nejakým spôsobom ju zmeniť, ako prijímať ďalších ľudí naviac. Hej. Keď si porovnáme len nemocnicu Považskej Bystrici a nemocnicu s poliklinikou Prievidza, tak tam ten rozdiel je okolo 100 ľudí. Hej, pretože Považská Bystrica si sama perie, Považská Bystrica si sama upratuje, majú rozdiel v lôžkovom fonde asi 10 lôžok, jedna má 507, druhá má 517 lôžok, ale proste ten počet zamestnancov v Bojnickej nemocnici nie je adekvátny tomu, v porovnaní napríklad nielen s nemocnicou Považskej Bystrici, ale aj s inými nemocnicami. Noví riaditelia by teda mali zlepšiť hospodárenie v nemocniciach a mali by nájsť vyváženosť medzi zadlžovaním a medzi optimálnymi výkonmi. Trenčiansky samosprávny kraj chce reagovať na potreby komunity a keďže sa nám zvyšuje dopyt po sociálnej službe v špecializovanom zariadení, potrebujeme reagovať na potreby tejto skupiny obyvateľov. Preto pristúpime k navýšeniu počtu miest v špecializovaných zariadeniach, avšak dôjde k zníženiu počtu miest v domovoch sociálnych služieb, po nich nie je taký dopyt. Z Trenčína Martin Jurčo a Peter Horniak.